Na uhačkovanie takéhoto kvietku budeme potrebovať 2 kusky priadze, 2 farby. Ja som vybrala žltú a bielu. Ďalej budeme potrebovať háčik veľkosti 2 mm a môžeme začať. Začíname žltou priadzou a urobíme si magický kruh a do tohto magického kruhu si uháčkujeme 10 krátkych stĺpikov. Háčkujem 10. krátky stĺpik a v tomto 10. krátkom stĺpiku si zmením farbu. Pichnem do očka, naberiem priadzu, pretiahnem ju cez magický kruh. Teraz si vezmem novú priadzu, chytím za háčik a pretiahnem cez tieto 2 očka, ktoré máme na háčiku. Zatiahneme magický kruh. Aj žltú priadzu, pri ktorej sme menili farbu. Tak. A do posledného očka urobíme pevné očko. Máme ich tam mať 10, takže do toho 10. si urobíme pevné očko. Tak, a máme aj zmenenú priadzu, aj hotový magický kruh. Teraz začíname robiť okvetné lístky, a to tak, že do ďalšieho očka, do tohto sme robili pevné oko a do tohto ďalšieho očka urobíme znova pevné očko. 2 reťazkové očka a do ďalšieho očka urobíme 3 dlhé stĺpiky. 1, 3. Teraz urobíme 2 reťazkové očka znova a pichneme do toho istého očka, kde sme robili dlhé stĺpiky. Tak, máme prvý okvetný lístok a ideme na druhý. Takže do ďalšieho očka si urobíme znova pevné očko, 2 reťazkové očka a do ďalšieho očka urobíme 3 dlhé stĺpiky. 1, 2 reťazkové očka a pichneme do toho istého očka. Tak, do ďalšieho očka urobíme znova pevné oko a pokračujeme tak ako pri prvých 2 okvetných lístkoch, teda 2 reťazkové očka, do ďalšieho očka 3 dlhé stĺpiky, 2 reťazkové očka a urobíme pevné oko do toho istého očka, kde sme tie 3 dlhé stĺpiky háčkovali. Takto budeme mať 5 okvetných lístkov. Ja mám hotových 5 okvetných lístkov, urobila som 2 reťazkové očka a teraz pichnem do toho istého očka, kde som robila dlhé stĺpiky a urobím pevné oko. Zatiahneme, odstrihneme niť. Nechávam schválne krátku, lebo ja budem kvietky lepiť, tým pádom môžem tie nitky aj odstrihnúť, pridám tu távnou pišťalou lepidlo a prilepím, takže nebude nič vidno. Ale ak by ste chceli kvietky prišívať, nechajte si dlhšiu niť, tieto krátke zapracujte alebo zauzlite a odstrihnite nite. Mne stačia úplne krátke, takže ja ich odstrihnem, takže iba vytiahnem. Zatiahnem, schovám dozadu a môžem lepiť. A kvietok mám hotový. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber na môj kanál a sledovať ma ďalej.